Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Takže ja by som vám dnes rada predstavila projekt Kanhliadok, ktorý vznikol vlastne v Žiline v spolupráci s mestom Žilina, detským advokačným centrom Náruč, respektíve občianskym združením Náruč pomoc deťom v kríze a so základnými školami v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žilina. Začala by som možno s tým, čo už dnes bolo spomínané, a to, že odhaľovanie násilia na dieťati býva často náročné, často vyvoláva mnohé otázky, a to najmä u ľudí, laikov, ktorí s touto problematikou neprichádzajú každodenne, rutine do kontaktu. A tak častokrát učitelia v školách, možno lekári, vychovávatelia, tréneri, ktorí s dieťaťom sú vo veľmi úzkom prepojení, sa môžu pýtať, keď zaznamenajú v správaní alebo v prežívaní dieťaťa nejaké výrazné zmeny, ktoré poukazujú na to, že by mohlo byť dieťaťu ublížené, či naozaj tú situáciu vyhodnocujú správne, môžu sa pýtať, aké kroky vlastne podniknúť v takejto situácii, ako dieťaťu pomôcť. Zároveň často tu prichádzajú otázky, že či keď niektoré kroky podniknem, či tomu dieťaťu neuškodím a či možno neuškodím niekomu inému, možno dospelému v jeho okolí. V našej praxi sa nám často stávalo, že sa teda pedagógovia alebo školy obracali na nás so žiadosťou či o nejakú konzultáciu prípadu alebo so žiadosťami o nejakú edukáciu v téme násilia. A vlastne aj toto nastavenie, aj táto prax a v podstate aj ten fakt, že deti trávia v škole naozaj že veľa času, viedol k tomu, že v spolupráci teda s mestom Žilina a so žilinskými školami vznikol v roku 2021 taký pilotný projekt tzv. Kanhliadok, a teda pilotne bol určený práve pre základné školy v meste Žilina. Cieľom tohto projektu bolo vlastne pomôcť deťom aj pedagógom zorientovať sa v problematike násilia na deťoch a zároveň školám podať pomocnú ruku pri riešení podozrení z násilia páchaného na deťoch mimo školského prostredia, to znamená najmä v tom rodinnom prostredí. Ukázalo sa totiž, že okrem toho, že teda deti v tej škole naozaj trávia veľa času, tak školy nemajú stanovený nejaký jednotný postup a pedagógovia sú často akoby ponechávaní v tej situácii sami. Jednak sa musia v tom zorientovať podľa nejakých svojich vlastných znalostí, skúseností. Častokrát sa stávalo, že možno tam bol nejaký jeden aktívny človek, ktorý by bol ochotný situáciu riešiť, ale možno, že ďalší tvrdili, že je dobré situáciu nechať tak. Takže v podstate toto bol taký akoby základ, od ktorého sme sa odrazili. A taký prvý moment, ktorý vlastne v tom projekte bol, že bola vytvorená a vznikla teda pracovná skupina po takej odbornej stránke, čo sa týka násilia na deťoch, tak boli tam zástupcovia teda z našej organizácie, moji kolegovia, jednak teda Robo Bráciník, naša bývalá kolegyňa pani Ľubka Mrázová, zástupcovia z Mestského úradu Žilina, a takisto takí vybraní pedagogickí odborní zamestnanci zo škôl, ktorí v podstate mali záujem o túto problematiku násilia na deti a boli ochotní sa v tomto angažovať. V podstate pracovná skupina sa stretávala a tieto stretnutia boli zamerané na to, čo by teda pedagógovia v podstate potrebovali, čo by im pomohlo, aby jednak nahlasovali prípady podozrení z násilia na deťoch a čo možno by bolo také akoby nápomocné pre nich v tom riešení. Tie výstupy z tejto pracovnej skupiny vlastne ukázali, že tým pedagógom záleží na deťoch a záleží im aj na tom, aby boli v bezpečí v škole a teda aj mimo školy a boli by ochotní situáciu riešiť, aj sa v tejto problematike angažovať. Ale v podstate to, čo naozaj tam bolo také veľmi vypuklé, že často ten pedagóg tam je v tej situácii sám a ak má pedagóg túto situáciu riešiť,
tak naozaj je nevyhnutné, aby mal tam ešte niekoho ďalšieho do tímu a nebol ponechaný sám na svoj vlastný úsudok. V podstate tu sa tak možno prepojím k tej prezentácii, ktorú mal dopoludnia pán Braciník, keď ste tam videli tú pavučinu, čiže opäť je to o tom, že v podstate je potrebné akoby zosieťovať aj tých pedagógov, odborných zamestnancov školy, aby aj tú situáciu posúdili a mohli informácie posunúť vlastne ďalej na relevantné inštitúcie, na sociálno-právnu ochranu, poprípade orgánom činným v trestnom konaní, keď sa tá situácia naozaj javí ako podozrenie z trestného činu. Na to, aby teda pedagóg nebol na tú situáciu sám, tak vyvstala myšlienka vytvoriť na školách tzv. Kan-hliadky, čo by boli skupiny pedagógov, odborných zamestnancov, ktorí by boli niečo ako alternatíva požiarnej hliadky, ktorá teda zasahuje vtedy, keď je to potrebné. No a ďalšia taká potreba, ktorá vyvstala, tak vlastne pedagógovia tak akoby žiadali, že by bolo vhodné možno pripraviť nejaký manuál, ktorý by navádzal ich a ich kolegov, ako majú postupovať pri riešení podozrenia z násilia na deťoch. Takže pilotne na žilinských školách vlastne sa vykreovali tzv. Kan-hliadky, čo sú teda skupiny ako pedagogických odborných zamestnancov v škole, ktorí majú za úlohu práve v škole pomáhať pri identifikácii podozrenia z násilia na dieťati, teda v rodine, v tom jeho pôvodnom prostredí a pomáhať pri riešení. Tieto kan-hliadky nemajú takú akoby aktívnu vyhľadávaciu činnosť. To znamená, že ich úlohou nie je teraz akoby chodiť po škole, po triedách a hľadať ohrozené dieťa. Je to skôr o tom, že sú v problematike viacej akoby edukovaní, zaškolení a v prípade, že sa nejaké podozrenie v niektorej triede objaví, tak sú tam ako taký poradný orgán pre štatutára aj pre ostatných zamestnancov pri vyhodnocovaní tej situácie dieťaťa. Prípadne sú taký akoby kontaktný styčný bod aj pre samotné deti, ktoré vlastne môžu prísť a niektorým členom kan-hliadky osloviť, zdôveriť sa. Ako vidíte na tom slajde, tak v podstate zväčša tými členmi kan-hliadok sú školský psychológ, školský špeciálny pedagóg, sociálny pedagóg, výchovný poradca, učiteľ, vychovávateľ, ale aj teda zástupca vedenia školy, lebo v podstate tá kan-hliadka, keď sa stretáva a prehodnocuje nejaký konkrétny prípad dieťaťa na škole, tak výstupom býva to, že či áno, potrebujeme tento prípad ako posunúť ďalej vo forme podnetu, alebo teda nie, pozorujeme to ďalej, alebo posúvame niekam inám. Ďalšia teda požiadavka, čo som spomínala, bol manuál. Takže manuál vlastne tiež vznikol v rámci tej pracovnej skupiny. A je to manuál pre riešenie podozrenia z násilia na deťoch, kde teda bola požiadavka, aby naozaj bol taký stručný, prehľadný, aby nebol nejak príliš zaťažujúci. A viac menej okrem toho, že ten manuál opisuje akoby nejakú základnú činnosť, fungovanie kan-hliadky a základné informácie o syndróme Kan, tak to, čo pre pedagógov je tiež dôležité, tak majú tam zoznam príznakov, ktoré indikujú vlastne ohrozenie dieťaťa, ktoré môžu si v podstate aj podľa svojho pozorovania tam nejakým spôsobom vyškrtávať, pozrieť, ako to s tým dieťaťom vyzerá. A čo je také dôležité, možno, že také srdce toho manuálu je algoritmus na vyhodnocovanie podozrenia. To vám vlastne ukážem na následnom slajde. A takisto súčasťou toho manuálu je aj akoby súčasný právny základ, to znamená informácie o oznamovacej, ohlasovacej povinnosti, ako sa podáva podnet, trestné oznámenie, pretože toto je vlastne pre školy tiež dôležité. Ten algoritmus som spomínala, v podstate on je tak akoby graficky znázornený na jednej stránke a ten algoritmus v podstate krok po kroku vedie učiteľov, ako majú postupovať pri podozrení, s tým, že väčšinou ten prvý krok naozaj býva zvolanie tej kan-hliadky na škole, ktorá
Možno to pripodobním tomu multidisciplinárnemu alebo koordinačnému stretnutiu, hej, že v rámci tej školy si jednotliví členovia vymieňajú informácie, ktoré majú o dieťati a vlastne dohadujú sa na ďalšom postupe. To znamená, že akoby to finálne vyhodnotenie neostáva na to sám buď ten pedagóg alebo psychológ, ale naozaj, že akoby dospieva sa k spoločnému rozhodnutiu v rámci školy a vlastne aj ak je potrebné podať podnet alebo trestné oznámenie, tak je ideálne, pokiaľ ide naozaj, že pod hlavičkou školy s podpisom toho štatutára. V podstate kanhliadky už po ich akoby vykreovaní tak fungujú následne na školách samostatne. Možno som nespomenula, že väčšinou tam v rámci tej kanhliadky býva 3 až akoby 7 ľudí, čiže to je takáto veľká skupinka. Ale v podstate my ako Detské advokačné centrum tak spovzdialia zastrešujeme tento projekt. A to znamená, že pokiaľ sú akoby záujemcovia, ktorí by sa chceli do tohto projektu zapojiť, tak väčšinou, či už nás kontaktujú priamo, alebo kolegovia prepošľú, takže kontaktujú naše Detské advokačné centrum. A vlastne ako náruč pre záujemcov realizujeme také úvodné zaškolenie, teda do problematiky, do práce s tým manuálom. A vlastne následne účastníci školenia majú aj vytvorený prístup na webe náruče v takej špeciálnej podsekcii kanhliadky, kde majú tiež akoby sprístupnené všetky tieto materiály aj v takej elektronickej podobe. A taktiež sa snažíme tak akoby pravidelne 2-krát ročne zhruba to vychádza robiť pre členov kanhliadok webináre cez platformu Zoom, kde sa venujeme nejakým konkrétnym témam, ktoré možno sa javia akoby vypuklé alebo také užitočné pre pedagógov. Mali sme napríklad webinár k tomu, ako hovoriť s dieťaťom, pokiaľ sa zdôveruje o násilí, alebo práve nedávno to, ako podávať podnety na sociálno-právnu ochranu alebo akou formou podávať trestné oznámenie. No a v podstate, tak ako ktokoľvek iný, tak tiež podporujeme pedagógov v tom, že ak majú možno nejaké otázky alebo potrebu konzultovať, komunikovať nejaký prípad, takže môžu Detské advokačné centrum kontaktovať a vlastne anonymne s nami skonzultovať. Z tej praxe sa ukazuje, že to aj využívajú, že máme žilinské školy, ktoré nás kontaktujú. Takisto sa nám stalo, že po školení na Orave, napríklad asi do týždňa to bolo, tak vlastne krízové centrum prijímalo dieťa, ktoré bolo vlastne identifikované. No a keď som aj na začiatku spomínala, že teda ten pilotný projekt bol akoby pre Žilinu, tak tá správa o tých kanhliadkach sa tak rozšírila ďalej, takže sme boli oslovení aj z iných miest, takže v podstate k dnešnému dňu sme v reáli urobili už 7 školení pre zástupcov škôl, pedagógov, odborných pracovníkov škôl a vlastne kanhliadky sú jednak v Žiline, takisto v regióne Čadce, Martina a rovnako na Orave, Dolný Kubín, Námestovo, takže aktuálne máme v zozname asi 130 ľudí, ktorých tak evidujeme a vlastne s ktorými ďalej komunikujeme. Čo možno ešte spomeniem, mám tu ešte jeden slajd, že väčšinou tie kanhliadky nefungujú na školách tak akoby inkognito. To znamená, že školy zverejňujú, že si tie kanhliadky vytvoria jednak buď na stránke školy, alebo dávajú aj informácie rodičom na rodičovských združeniach. Takisto žiaci ideálne sú informovaní možno priamo členmi kanhliadok alebo pedagógmi, že takéto niečo na školách funguje. Vlastne tam vpravo dole vidíte aj taký letáčik, ktorý si školy zvyknú vyvesovať na nástenkách, aby deti vedeli o tom, že niečo takéto na škole funguje a môžu sa tiež obrátiť na svojich pedagógov, poprípade iných pracovníkov s prosbou o pomoc. Takže toľko za mňa, možno potom po ostatných príspevkoch bude priestor aj na vaše otázky, ak vás bude niečo zaujímať a ďakujem vám za pozornosť.